Bea? Áno. S Majou sme tak premýšľali, že by sme išli do kina. No a napadlo nás, že či by si aj ty nechcela... V žiadnom prípade. Nemáte dosť práce? Kartoteka je v zúfalom stave, tak šup, šup do roboty. Žiadne kino. Vidím, že svoju novú pozíciu beriete celkom zodpovedne. Mimochodom, gratulujem k povýšeniu. Ďakujem, ste veľmi milí. Teda, aby ste si teraz nemysleli, že už nechcem ísť s vami na tú kliniku. To práve naopak, ja som túto pozíciu zobrala práve preto, aby som mala lepšie cívičko, vyšší post. Hej, no? No a vy máte rád ženy, ktoré sú na vyššom poste, nie? Ešte raz gratulujem. Dobrý deň. Ustaz, mohol by som? Moment! Želáte si? Hľadám slečnú Gáborovú. A vy ste jej rodina? Sused, ale taký dlhoročný kamarát. Tak to v žiadnom prípade. Za ňou môže ísť len rodina. Dajte pokoj. Ahoj. Ahoj. Čaute. Čau. Ahoj. Ráte, vy si sa vôbec nezmenila. Ďakujem. Vy sa poznáte? Áno, my sa poznáme. Toto je pán Stanislav Malík. Teším. So slečnou Gáborovou vždy sedával v lavici, takže je to prakticky rodina. Poď, zavediem ťa. Ale moment, to neznamená, že... Žiadne ale, čo neznamená. Stanko, môžeš ma počkať, prosím ťa? Ďakujem. Vydupali ste si toto miesto. Ale vašou nadriadenou som stále ja. A nezabudnem vám ani tie vaše vyhrážky. Stačí jeden malý prešlap a zadupem vás do zeme ako červa. Poď, Stanko, poď.